Správy Televízie Severka. Dlhoročný priateľ detského domova v Bytči, Roman Grešák, spolu s dobrovoľníkmi aj tento rok zorganizovali a pripravili pre deti z detského domova Deň detí na Rybníku v Hrabovom. Takže keď nás Roman poprosil aj tento rok, aby sme prišli na jeho akciu, tak samozrejme sme sa zmobilizovali, odložili sme svoje pracovné povinnosti a ako dobrovoľníci sme sem opäť prišli. Mám pocit, že nás je tu z roka na rok viac a viac dobrovoľníkov, ktorí sú ochotní prísť a prispieť k tomuto úžasnému dňu a trošku zlepšiť aspoň na chvíľu život deťom, ktoré možno nemali toľko šťastia v živote ako ostatné deti. Detičky strávili tento deň rôznymi aktivitami, plavili sa na vodnom bicykli, motorovom aj nemotorovom člne, previezli sa na motorke. Chlapcov zaujalo rezanie akumulátorovou reťazovou pílou, samozrejme pod dohľadom, a strieľanie zo vzduchovky. Dievčatá sa cítili krajšie potom, ako sa nechali pomaľovať farbičkami. Atmosféru podporila dobrá muzika a nechybalo ani chutné jedlo. Toto milé podujatie prinieslo deťom zábavu a hry, na ktoré sa tešili už niekoľko mesiacov. Odmenou pre usporiadateľov bola radosť a úsmev na tvárach detí. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.